Gac. Víš, alebo gac. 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 Víš, gac. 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 Úplný gac. Ale začína sa mi to páčiť, je to celkom v poriadku, akože keď budeš takto cvičiť každé, ja neviem, akože každé 3 dní aspoň tých 15 minút, ver mi, na finále si zabijak, si úplný gac. Čože, to vážne, ty kako, tak mám na to teda? Áno, máš na to byť úplný gac. Ja nemôžem ísť takto babke, bože. Gac. Počíš, kam sa mám odparkovať? Ja neviem. Gac? Tak poďme si na teda fajnový, tvarohový gac. Gac. Jak pehotný gac. Gac. Počúvaj, tu sú čo teraz, rezidenti alebo skurvisini? A sú skurvisini, alebo sú gelné, ne? Je víkend. Je víkend. Ja som úplne vysušený. Sušiak. Ja som čisto gec. Čistý gec. Proste čistý gec. Musíme sa nejak prepraviť k mojej bábke. Si to zvládneme. Určite. Áno, verím v to. Už nie je tak zle. Ale som taký vyčerpaný. Už ti jebe. Tento je poriadny gec. Pozri sa, aký úplný gec. Úplne. Takže niekto povie, že úplný chlap. Ne, úplný gec. Vieš? A s kým?